Yeah. Zabudni na chvíľu na tie obrie svety za hranicami. Dneska parkujeme doma pod našimi hviezdami. Vôňa cukrovej vaty a prepálený olej z langošov. Slovensko a Česko, tisíce známych kamošov. Nie je to vždy o tom mať najvyšší pád na kontinente, ale o tej atmosfére na miestnom jarmoku v tomto momente. Filip berie kameru, čaute ľudia. Známe gesto, dneska ožije každé malé veľké mesto. Od Michaloviec po Plzeň, tá istá energia, blikajúce neóny, to je naša terapia. Toto je Filip a jeho svet atrakcií, tam kde sa kričí od radosti a nic frustrácií. Berie nás na pleci a ukazuje nám ten smer, kde každá jazda končí úsmevom. Tak mi ver, loveň zážitkov, čo spája nás všetkých dokopy. Na púťach a hodoch, kde je život na